Približne 40% obyvateľstva na Slovensku žije v panelových bytových domoch. Väčšina z nich je už dávno za hranicou svojej pôvodne plánovanej životnosti. Našťastie nám paneláky slúžia ďalej, hlavne vďaka tomu, že prešli postupnou obnovou. V priebehu mesiacov alebo rokov sa vymenili elektrické rozvody studenej a teplej vody, rozvody vykurovania, rozvody plynu, vymenil sa výťah, zrealizovalo sa zateplenie, možno sa vybudovala aj vlastná kotolňa. Skrátka všetko, kde si už čas vyžiadal zásadný krok. Aj keď išlo o zásadnú investíciu, do ktorej si vlastníci bytov museli za parťáka prizvať banku, stálo to za to. Dom je ako nový. Ale stávajú sa aj prípady, kedy to nekončí happy endom. Rekonštrukcia ukončená, splátka hypotéky nastavená a zrazu z ničoho nič po pol roku začne to nové vodovodné potrubie tiecť. Alebo sa z ničoho nič zlomí uzatvárací ventil na stupačke. Hľadá sa viník. Kto za to môže? Ako prvá ide na koberec inštalatérska firma, ktorá to zrejme neurobila správne. Druhý je na rade dodávateľ produktov, ktorých kvalita evidentne nie je v poriadku. Prebehne obhliadka a zistí sa, že potrubie je na viacerých miestach deravé ako sito, alebo že z 5 armatúr 3 tečú a 2 sú len otázkou času. Nastáva panika, krútenie hlavou a zodpovednosť sa prehadzuje ako horúci zemiak. OK. Pod tlakom situácie sa niekto podujme, že tečúce rúry a armatúry vymení. Šok príde vo chvíli, keď sa ukáže, že to nestačí, pretože v zápäti začne tiecť niečo niekde inde. A navyše oficiálne šetrenie ukáže, že kvalita produktov je v poriadku a inštalatér tiež urobil všetko ako mal. Čo ďalej? Najhorší a najdrahší scenár je, keď sa investor alebo vlastníci bytov rozhodnú, že toho majú dosť a pre pokoj na duši dajú urobiť všetky rozvody na novo. Samozrejme, tentokrát vyberú produkty inej značky a zveria sa do rúk iného inštalatéra, lebo veď tá predošlá partička sa rozhodne neosvedčila. A svete div se, o pol roka sa celý príbeh zopakuje. Ako je to možné? Nuž v tomto bode je už veľmi pravdepodobné, že za tým všetkým nestojí ani nekvalitný produkt, ani nezvládnutá montáž. Ale s vysokou pravdepodobnosťou niečo úplne iné. A jednou z reálnych a často prehliadaných možností je prítomnosť blúdivých prúdov. Preto je omnoho lepšie najprv vypátrať odpoveď na otázku, čo sa to v bytovom dome vlastne deje. A až potom, po odstránení príčiny, pristúpiť k rázným rozhodnutiam a ďalším investíciám. Blúdivé prúdy? Nemožné. Odkiaľ by sa vzali? Nemáme v blízkosti ani metro, ani električkovú trať. Ale blúdivé prúdy vo všeobecnosti vznikajú v dôsledku nekvalitne urobenej elektroinštalácie. Vznikajú na neuzemnených kovových potrubiach, kde napríklad aj chybou elektrických zariadení, ako sú práčky alebo bojlery, preráža určité veľmi malé množstvo elektrického prúdu. Prúd, ktorý takto zablúdi, sa vyberie cestou najmenšieho odporu, cez rúrku alebo armatúru a galvanický proces môže začať. Rovnako môžu byť zdrojom blúdivých prúdov napríklad aj obehové čerpadlá a potom sa prúd dostane do rozvodov vody vodou samotnou. Blúdivé prúdy? Nemožné. My máme uzemnenie. Aj s takýmto riešením sme sa už stretli. Myslí sa týmto, ktoré vidíte na obrázkoch. Citujem názor odborníka. Ide o ukážkový príklad nesprávneho ochranného pospojovania. Pospojovanie na nerezovom krúžku nemá žiadny význam, lebo krúžok nie je vodivo spojený s telesom tvarovky. V tomto prípade sa nachádza malé elektrické napätie vo vode, ktorá je v kontakte s tvarovkou. Tvarovka je z vonkajšej strany vlhká a je tam dostatočný prístup kyslíka. Takže z vonkajšej strany dochádza k povrchovej korózii a k deštrukcii materiálu. Predstavte si, že to funguje ako rýchlovarná kanvica na 5% výkon. Odporúčam pospojovanie zrealizovať na závitovej tvarovke, ideálne každých 10 metrov. Koniec citátu. Aj keď blúdivý prúd nie je pre ľudí nebezpečný, pôsobí nenápadne a dlhú dobu. A na potrubí vytvára tzv. Prúdové slučky, ktoré dokážu ako zváračka prepáliť aj kovové prvky.
Napríklad podľa odborných zdrojov aj 1 ampér dokáže odtaviť viac ako 9 kg železa za rok. Poškodzuje zemniace pásky vysokonapäťového vedenia, plynovodné či vodovodné rúrky, ale aj armatúry v betóne. Len si predstavte, čo môže rokmi taký neodhalený, zablúdený prúd spôsobiť na železobetónovom moste alebo v oceľovej výstuži v konštrukcii objektu. Ako sa prejavujú blúdivé prúdy v rozvodoch vody? Napríklad úbytkom materiálu, ktoré vedie až k prederaveniu alebo k zlomeniu armatúry. Druhým častým prejavom sú atypické deformácie plazlinikovej rúrky, hlavne v blízkosti spojov s mosaznou tvarovkou alebo inou armatúrou. Povrch rúrky doslova pripomína pleť tínedžera, ktorý bojuje s akné. Vďaka nabobtnaniu zväčší svoj objem až tak, že dokáže roztrhnúť lisovaciu objímku. Inde zase, cez kontrolné otvory na lisovacej objímke vystupuje vonkajšia vrstva rúry. Ako by bola rúrka vystavená extrémne vysokej teplote a zahriala sa natoľko, že zmekla a vytláča sa von cez kontrolné otvory. Lisovaný spoj, ktorý prejde takouto ťažkou skúškou, už nedokáže zostať tesný. Voda potom steká na tvarovku a dochádza k už spomínanej prirodzenej reakcii vlhkosti s meďou, ktorá je v mosaznej tvarovke. Vzniká zelenkastá usadenina na povrchu tvarovky a ak takýto proces trvá dostatočne dlho, nastáva poškodenie materiálu. Ak dochádza k opakovaným poškodeniam, o ktorých sme už hovorili, je čas seriózne začať pátrať po príčinách. Samozrejme, nie každý havarijný stav môžeme pripísať na vrub blúdivých prúdov, ale určite by tieto tiché červotoče mali patriť k tým potenciálnym príčinám, ktoré treba preskúmať. Odporúčame obrátiť sa na odborníkov. Jednou z možností je osloviť Slovenský elektrotechnický zväz. Ten zastrešuje revíznych technikov a projektantov elektro po celom Slovensku. Na meranie sa používajú rôzne meracie prístroje. V súlade s platnými predpismi sa zisťuje, aký je odpor v jednotlivých častiach systému, nielen v samotnom potrubí studenej či teplej vody či cirkulácie, ale aj medzi týmito potrubiami navzájom. Požadovaný odpor ochranného pospájania má byť čo najmenší, spravidla menej ako 0,1 ohm. Rovnako sa postupuje pri meraní prúdu. Pre ilustráciu, hodnota, pri ktorej by v bežnej domácnosti mal prúdový chránič aktívne reagovať a prerušiť obvod, je 30 mA. Takže nameraná hodnota prúdu na potrubí by nemala presiahnuť túto hranicu. V bytovom dome blúdia prúdy. Čo s tým? Rozhodne treba najprv nájsť spôsob, ako ich odstrániť. Základné odporúčanie by malo vyplynúť zo záverov meracieho protokolu, ktorý vám odborníci pri meraní vystavia. A potom sa hodí kontakt na šikovného elektroinštalatéra, ktorý má s uzemnením skúsenosti. Až keď sa dostanú blúdivé prúdy pod kontrolu, je čas pozrieť sa na výmenu ostatných poškodených častí rozvodov vody. No a v tom sme zase doma my. Veľmi radi vám s tým pomôžeme. Ako sa vraví, niet nad vlastnú skúsenosť. Nebola to len taká obyčajná reklamácia. Na Slovensku pôsobíme už viac ako 30 rokov a len v roku 2025 sa predalo takmer 900 000 kusov herc lisovaných tvaroviek a nainštalovalo viac ako 1600 kilometrov našich plazleníkových rúr. Ale s tak rozsiahlým a špecifickým problémom sme sa stretli prvýkrát. Bytový dom, 2 vchody, v každom 8 poschodí. Po takmer 10 rokoch od montáže sme sa ocitli uprostred ťažkej debaty s majiteľom inštalatérskej firmy. Dôvod? Opakované problémy s tečúcimi tvarovkami a veľmi zvláštne kontúry, ktoré v rozvodoch vody začala naberať naša rúrka. Nebolo to zo dňa na deň. Výmena rozvodov bola realizovaná v roku 2016. Prvý problém sa objavil po 4 rokoch na stupačke v pivnici. Odvtedy sa situácia opakovala. Jeden problém sa odstránil a po nejakej dobe sa objavil nový. V poslednom čase sa však interval výskytu havarijného stavu skrátil na mesiace. Raz bol problém na stupačke, inokedy na ležatých rozvodoch alebo na cirkulačke. Vždy ruka v ruke s nepríjemnosťami od zničeného koberčeka v kúpeľni až po komplet vytopený suterén. A navyše otázka, ako to, že my máme takéto problémy a rovnaký susedný panelák nie? Náročná situácia si vyžadovala systematický postup.
A tak sme urobili tieto kroky. Poškodené tvarovky a rúry sme zaslali na expertízu do nášho výrobného závodu. V akreditovanom laboratóriu na Slovensku sme nechali otestovať vzorky pitnej vody. U dodávateľa teplej vody sme overili jej teplotné parametre a kvalitu. A nakoniec sme požiadali Slovenský elektrotechnický zväz, Komoru elektrotechnikov Slovenska o nezávislé a odborné posúdenie situácie z pohľadu možného výskytu blúdivých prúdov. Nie len v tom našom paneláku, ale aj v spomínanom susednom, kde si obyvatelia z tohto pohľadu žijú bezstarostný život. A zistili sme, že rúry a tvarovky boli poškodené v dôsledku externých vplyvov. Testy vody potvrdili, že je voda z hľadiska platných hygienických predpisov úplne v poriadku. Dodávateľ teplej vody potvrdil, že teplota dodávanej teplej vody je tiež v súlade s platnými predpismi. Nakoniec problém odhalili špecialisti zo Slovenského elektrotechnického zväzu, ktorí počas meraní na mieste zistili, že požadovaný odpor ochranného pospájania v rozvodoch vody v našom paneláku násobne prekračuje povolený limit, v niektorých prípadoch až 150 krát. Tiež zistili, že nameraný prúd prekonal na niektorých miestach bezpečnú hranicu až 10-násobne. Ako dopadlo meranie u spokojných susedov? Presne podľa očakávaní. Ochranné pospojovanie v susednom paneláku bolo úplne v poriadku. Cesta, ktorou sme sa v prípade riešenia situácie v spomínanom bytovom dome vybrali, rozhodne nie je štandardný spôsob, ktorý sa dá použiť pri riešení každej reklamácie. Ale videli sme príležitosť získať nové skúsenosti s veľmi málo preskúmaným fenoménom, ktorý sa pravdepodobne vyskytuje v mnohých bytových domoch a iných objektoch na Slovensku. Naším cieľom nie je presvedčiť vás, že za každým problémom, ktorý sa v rozvodoch vody v paneláku objaví, stojí tento blúdny Holanďan. Naším cieľom je skôr poukázať na to, že niekedy si riešenie vyžaduje pozrieť sa na to s nadhľadom v širších súvislostiach a že aj v takýchto prípadoch sme pripravení byť vašim partnerom.